Ja ako herec spolupracujem s rôznymi režisérmi. Jeden je milý, ale netalentovaný. Druhý vám nedožičí slobodu na vlastnú kreativitu. Tretí je doslova fašista a ničí vás za každú maličkosť. Jednoducho, ideálneho režiséra nikdy nenájdete. S tým som sa už zmieril. No ale kvôli tomu predsa nebudem robiť niečo úplne iné. Radšej budem veriť a skúšať, či toho ideálneho naozaj raz nestretnem. A myslím si, že obdobnú situáciu zažívame aj s našimi politikmi. Preto to budem skúšať aj v týchto voľbách 5. marca 2016. Ja napríklad o 4:00 po obede. A vy? Pozor na Friedricha a 5. marca choďte voliť.